Jojkári a markizáci sa spojili. Moderátori oboch televízií si sadli na invalidný vozík a na vlastnej koži v hlavnom meste vyskúšali, aký je život s bariérami. Podporili tak novú mobilnú aplikáciu, ktorá ľuďom odkázaným na vozík okamžite nájde najbližší bezbariérový prístup. Posadili sa na invalidný vozík a po 300 metroch už hľadali toaletu. To sa ale na prechádzke v meste predsa bežne stáva. Nemáš šancu, počkaj. Tak. Joj. Ja tam nevidím. Musíš sama. Jojkári to ako tak zvládli, markizáci by však v prípade skutočnej nutnosti ísť na toaletu úsmev stratili. O čo si ľahšie už bolo objednať si kávu a pripojiť sa na internet, i keď... Andrea ma tlačila, ale ja som spotený, neviem prečo. Keď sa mi niečo prvýkrát nedalo, tak som chcela vystúpiť z toho vozíka, ho presunúť a proste ísť ďalej, ale oni to bohužiaľ nemôžu. Po splnení náročnej a vlastne každodennej činnosti zdravotne postihnutých ľudí sú pocity moderátorov takéto. Ľudia tváre sú vyššie, ale samotný ten pohyb na vozíku je veľmi náročný. Nie je im čo závidieť a zaslúžia si obdiv a pomoc každého z nás. Spúšťame v rámci občianskeho združenia GoOK webovú stránku a takisto aj onedlho mobilnú aplikáciu, v ktorej si budú môcť vyhľadať objekt podľa svojich preferencií, šírky vozíka alebo nejakých schopností, do akej výšky dokážu prekonať nejaký schod. Tak, skoro... Toto je strašné.